Takže čaute všetci, dneska vás vítam v ďalšom videu a dnes tu bude tutoriál, ako hrať počítačové hry pomocou aplikácie Steam na mobile. Tak poďme na to. Takže najprv si otvoríte obchod Play alebo App Store a vyhľadáte si aplikáciu Steam Link a nasledovne si ju aj stiahnete. Ak aplikáciu máte nainštalovanú, tak prejdete do svojho počítača a v počítači si stiahnete aplikáciu Steam. Tak, keď máte stiahnutú, no tak si otvoríte túto kolónku Steam a dáte si Settings. Toto sú vaše nastavenia a kliknete na Remote Play. Teraz prejdete späť do svojho mobilu. Tak som späť v svojom mobile a otvoríme si aplikáciu Steam Link. A v tejto aplikácii dáte Get Started. A teraz vám bude vyhľadávať váš počítač. Tak vidíte, že mne tu vyhľadal môj počítač. Kliknite na tento počítač a prejdete späť do počítaču. Tak ja som späť v počítači a ako vidíte, no tak vám tu vyhodí toto okno, v ktorom musíte zadať kód, ktorý máte v mobilnej aplikácii. Tak, ja som ho tu zadal. Dáte Continue a teraz vám tu bude testovať vašu sieť. Takže chvíľu počkáte, dáte OK a teraz už následovne môžete dať Start Playing a vidíte, že sa vám to načítava a na vašom počítači sa vám robí to isté, čo sa robí na vašom mobile. Takže ak by ste chceli viac takýchto tutoriálov, tak dajte like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Tak čaute.